Akné je alergická dermatitída a každý jeden z nás sme ju už videli. Najčastejšie na tínedžeroch. Majú začervenanú tvár, svrbivé plochy, častokrát hnisajúce vriedky, nachádza sa na krku, pleciach a chrbte. Systém Oberum Quantum najčastejšie meria jednu hubu, ktorá sa volá Epidermophytum floccosum. Okrem toho je v nerovnováhe tenké a hrubé črevo, častokrát aj pečeň. Okrem citlivosti na rôzne potraviny, ktoré vám prístroj Oberon presne nameria, vám nameria a určí, aké parazity vo vás žijú a kolonizujú. Čo s tým? No, frekvenčne to ničiť kvantovým generátorom. Takisto, ak máte nejaké ďalšie parazity, môžu sa ničiť aj alopaticky, teda liekmi. No a ostatné veci sú už v rukách toho klienta, aby nealergizoval črevo tým, čo mu Oberon namerá, a aby si dal črevo do rovnováhy. A tam odporúčam dve super potraviny, a to je chlorela a jačmeň.